poďme na to. Hej. Poď, sakúrky, bylinky, sakúrky. Teda zeleninka. Nakoľko dáme pánvicu? Dáme, rozpalíme ju, hej. Poď, daj si mesko, už síči, tuším. Už ide? Ide, ide už. Troška dižonskej horčice. Ideš? Poď! Koľko zále nevím, kde je. Ha! Jadžene. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.